dneska si predstavíme botu, ktorá je od Asicsu. Je to bota z, volá sa Galite 3 a je z Okayama Denim Packu. Ako vidíte, tento denim je v podstate v kamu prevedení a pohodlnosť tej boty je super. Dá sa dobre zladiť ku všetkému, pretože čierno-bielý kolorový alebo teda sivo-bielý kolorový je v pohode. A myslím, že môžem len odporučiť, takže ukážeme si nejaký on-fit shot a máme to.